pondelok 29. augusta sa mal začať návrat človeka na mesiac po 50 rokoch. Mala vyštartovať misia Artemis 1, lenže asi 40 minút pred zapálením motorov to nakoniec zrušili a odložili na ďalší termín. Čo sa vlastne stalo, aké to bude mať následky, prípadne aké to malo uh, dôvody, o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom. Toto je 24 podcast, moje meno je Janomečiar a tým hostom je Jiří Šilha, astronóm z Univerzity Komenského v Bratislave. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Tak, prečo to zastavili tesne pred štartom? V podstate sa jednalo ako keby o malú technickú závadu, kedy jeden z motorov, alebo respektíve, ano, jeden z cisterien nedokázala, jedna z cisterien nedokázala schladiť dostatočne vodík, ktorý sa v nej nachádzal. A ten vodík musí mať istú teplotu na to, aby mohol vlastne fungovať správne, čo sa týka počas štartu. Takže vlastne indikátory ukazovali, že tá teplota nie je dostatočne nízka. Zistovali inžinieri vlastne celého toho kontrolného týmu, či je možné to spraviť za ten krátky okamih, čo bolo vlastne dvojhodinové okno však. No a zistilo sa postupne, že nie. A okrem toho sa začali komplikovať aj iné veci, aj počasie už nevyzeralo úplne najideálnejšie, takže sa rozhodli túto misiu opustiť. Ono veľmi v takomto štádiu sa už to raketo nedá nejak veľmi pracovať, že by tam nabehla partia udržbárov a začali by to tam robiť, lebo tá raketa je natlačená palivom a je to extrémne nebezpečné, pokiaľ viem. Presne, práve tá, to obdobie, kedy máte palivo v cisternách, či, teda, či už ten vodík, alebo v tomto prípade ešte kyslík pomáha vlastne e, k tomu celému procesu, tak toto to, to, to obdobie chcete mať čo najkračšie. To znamená, ako náhle naplníte cesternu a v budúcnosti dáte človeka hore do lodi Orion, chcete čo najskôr toto palivo spáliť. Inak v ďalšom prípade v podstate musíte pozastaviť celú misiu a čo najskôr vyčerpať palivo zase späť do cisterien na Zemi. Ak sa nemýlim, Rusi mali takú velikánsku katastrofu práve s týmto, že sa v úvodzovkách povedané babrali s natankovanou raketou, to bolo v 61. alebo tak niekedy v 60. rokoch, tuším. Áno, to bolo jedna z najväčších tragédií vôbec, ktorý zomeralo, myslím, desiatky, možno stovky vlastne rôznych technikov a inžinierov. Mm -hmm. No, sú takéto, takéto chvíle neočakávané v prípade Tejto, tejto misie, myslím, lebo e, naražam na to, že e, raketu, tú nosnú raketu, už počas leta, myslím, raz vyviezli na, na štartovaciu rampu a ju chceli naplniť absolvovať všetky tie predštartové prípravy a tiež sa to veľmi nepodarilo. Áno, no, e, tá zvaná no, SLS mhm. e, raketa, e, e, ona v podstate bola testovaná zatiaľ iba raz na rampe, to ako ste spomínali v júni, no a vtedy v podstate sa jednalo o tzv. mokrý test, kedy chceli spraviť práve to, čo včera a to znamená naplniť všetky cisterny, schladiť ich na potrebnú teplotu, zistiť, či všetko funguje ako má a potom ich opäť odčerpať, to palivo z nich. No a problém je, že počas júna došlo k problému, že niekto, pri napájaní došlo k úniku vodíka čo spôsobilo zastavenie vlastne celého testu a nikdy sa nedostali k tomu, aby otestovali práve chladenie týchto cisterien a ako sa to správa. No a to práve otestovali až včera. To znamená, z toho pohľadu tých inžinierov v podstate idú presne ako majú, budú, môžu byť ešte nejaké problémy a uh, tu, tu je to také trošičku uh, dosť časov, časovou tiesňou. To znamená, ono to vyzerá, že v podstate... Uh, je to veľký problém, ale v skutočnosti je to niečo, čo vlastne niektorí očakávali. Že áno, toto sú práve na, testy, na to sú urobené, aby sme všetky tieto chybičky akoby do, doladili. Prečo to vôbec robia takto? Lebo kedysi, ja neviem, keď boli misie Apollo, rakety Saturn, tak najprv samotné rakety sa testovali, posielali do vesmíru, že to funguje a tuto zrazu už, už idú raketu skúšať že rovno na ostro bez toho, aby ho testovali predtým. Dobrá poznámka. Áno, v minulosti dokonca používal Saturn napríklad iba na misie na nízku dráhu, aby sa otestovalo separácia jednotlivých modulov, že? aby sa vlastne zistilo, či to ten mechanizmus vôbec dobre funguje. A teraz pri Artemis 1 už plánujeme poslať celú loď až k mesiacu, zachytiť sa, necháme ju zachytiť gravitačným polom a potom začneme vlastne operovať ako keby. tu ja cítim také dva, vlastne, dva aspekty. Jedno je taký akoby politický tlak, to znamená a tlak verejnosti, to znamená že politici proste chcú vidieť výsledky, nechcú už vidieť odkladanie a podobne vlastne to je vlastne s populáciou alebo s civilistami, ktorí tiež sú ako keby dosť nedočkaví. Proste chcú vidieť, že štart čistý, bez akýchkoľvek problémov. A tam mám pocit také, že nás sa práve čeli dosť veľkému tlaku aj verejnosti, aj politickému, aby vlastne dodržala práve pekné štarty úvodzovka. Mm. No práve, že ten časový harmonogram neosobne prípada šialený, lebo Artemis 1, to je to, čo sa zatiaľ nepodarilo bez posádky k mesiacu, Artemis 2 s posádkou k mesiacu a Artemis 3 má byť pristate na mesiaci, akože to je Apollo bolo až 11. ktoré pristalo na mesiaci. Ak nerátame je jednotku, samozrejme, ktorá zvorila na Zemi. Áno, áno. Ale potom bolo medzi tým veľa iných tých, že mm. 8-9-10, oni boli vlastne v blízkom okolí Zeme. Mm. Uh, desiatka, pardon, tá obletela okolo mesiaca. Jedenáctka bola tá, čo už pristala mm. Mm -hmm. Takže boli tam podobné fázy, ale boli viacej medzifáz v podstate. Uh, neviem, asi NASA je teraz trošičku sebavedomá, ale ako som spomínal, veľký, dôležitý je šibeničný termín, ktorý dostala. Musela dostať človeka na povrch do roku 2024, čo je pod, samozrejme nerealistické. A tak teraz čo chce aspoň dosiahnuť do roku 2026. A na to potrebuje všetky tieto fázy aj... Artemis jedna aj Artemis 2, mm. ktorá vlastne s e, posadkou už obletí okolo mesiaca. No, tu sa bežnému človeku natíska otázka, pred 50 rokmi to dokázali... E, prečo ako nevyťahli ten Saturn? Však nejaké výkresy toho Saturnu <laughs> majú aj Apola. Nedalo sa to len skopírovať a hura, ideme naspäť. E, Dobre, v úvodzovkách. <laughs> samozrejme, samozrejme, v dalo by sa, ale poviem iba tak čisto pragmaticky, aj ten Saturn obsahoval niektoré komponenty, ktoré už dnes nenájdete. Museli by ste vytvoriť úplne všetko od počítačov, samozrejme cez motory, ktoré už neexistujú, iba nejaké staré, ktoré už samozrejme nie sú použiteľné. Veľa technológií proste by ste museli celý mechanizmus, celú ekonomiku okolo nich v podstate vytvoriť, čo už neexistuje. No a na druhej strane máme oveľa modernejšie technológie, máme ľahšie materiály, máme spolahlivejšie palivo. Počítače samozrejme ne, nemôžeme o to vynechať, pretože tie hrajú tiež obrovskú rolu. Takže dnes sa vlastne snažíme ako keby s tou súčasnou technológiou dostať na mesiac späť. Aj keď to nie je úplne pravda, ide sa recyklovať technológia raketoplánov, ktoré boli navrhnuté v 70. rokoch, takže z časti teda. Takže aj to vlastne vidíme aj na tej rakete, že tá oranžová je vlastne... Ma, ma Presne, podobné... mi to pripomína tú hlavnú nádržu raketoplánu, takú tú oranžovú, aj tie biele motory, ktoré boli po stranách. Presne, tie motory vlastne v podstate sa akoby zrecyklujú z, z misií raketoplánov. No a čo sa týka tej cisterny hlavnej, to je tá stredná raketa, veľká, oranžová, tak tam má podobné vlastne e, nátier, ako mali raketoplány, mm -hmm. aj respektíve technológiu. No a kde vlastne e, siaha história vôbec vývoja tejto, tejto veľkej nosnej rakety? On v podstate už do roku 2000, keď George Bush sa vlastne chcel vrátiť späť na mesiac, vtedy sa začala vyvíjať prvé koncepty e, tejto rakety, ale up, potom sa v podstate celá táto fáza vývoja pozastavila a opäť sme sa k nej vrátili v roku myslím, 2011, kedy sa navrhla, že by sa použila napríklad na lety aj na blízko okolie Zeme, do blízkeho okolia Zeme, to znamená do tých 500 km, dajme tomu, no a tiež k blízkozemským asteroidom. Tak tedy vlastne SLS sa opäť rozbehla aj spolu s Orionom, ktorý je vlastne pridružená časť, to je tá e, osobná loď. No a a neskôr opäť politicky sa zmenil smer a celá, celá, celý program sa transformoval opäť späť na lunárny. Čiže stále je to dosť veľkej miery aj o politike v tomto prípade. Veľmi veľkej pri nás. Mm -hmm. ale... No, tá raketa je možno zaujímavá aj tým, že je to, by to mala byť najsilnejšia momentálne raketa, aká vôbec existuje na Zemi, ak sa teda aj podarí odlepiť od Zeme, ak všetko pôjde tak, ako má. Aké má parametre? Čo všetko dokáže, viete takto z hlavy povedať? No, najdôležitejšie asi vždy údej pre každej rakete je, koľko to vám dokáže materiálu vynieť na akú dráhu. To znamená, vy môžete mať obrovskú raketu, tak vám, ak máte veľkú raketu, napríklad Čína teraz nedávno vypustila uh, dlhý pochod 5 mm -hmm. so svojím novým modulom ktorý vlastne je pre orbitálnu stranicu. to znamená, že jedná sa o desiatky ton ťažký materiál. No a takéto niečo vám vie vyniesť na obežnú dráhu Zeme iba málo raket. Takže ak vám niečo vie dokázať na línsku drahu doviesť 20 tón, alebo na geostacionárny prstenec, čo je nejakých 37 tisíc kilometrov, dajme tomu 2 tony, bavíme sa o veľmi veľkých raketových nosičoch. Ale ak chcete dostať niečo mimo gravitačné pole Zeme, opäť potrebujete ešte viac energie, ešte väčšiu raketu. No a pri prípade lunárnej misie, ktoré je vlastne Artemis, sa bavíme o zhruba 20-23 tón. To znamená, len na porovnanie, táto raketa by dokázala na obežnú dráhu Zeme napríklad vyniesť aj keby ale na to myslím fyzikálne parametre, uh -huh. uh, vyše 50 tón, čo samozrejme nie je plánované, lebo na nie je robená na nízku dráhu. A, a v podstate na, existuje iba pár raket na Zemi, ako napríklad Falcon Heavy, ak sa nemýlim, a videli sme niektoré medziplanetárne sondy, keď idú vlastne preč, tak ich rakety tiež v podstate sú jedna z mála, ktoré dokážu doniesť takýto uh -huh. veľký objekt mimo gravitačné pole Zeme. Tam je zaujímavá treba aj výška tej rakety, myslím, že má v tejto konfigurácii 96 metrov, ale I... môže mať 100 Presne, tak, áno. Nejak. Čiže to už je takmer porovnateľné s tým legendárnym Saturnom 5, ktorý mal 110 metrov, Presne, ak sa nemýlim. Áno. Čiže naozaj je to impozantný kus stroja. Otázne je, prečo ten vývoj e, trvá tak dlho. Navyše hovoríte, že použili recyklované motory z raketoplánov, tie bočné. Áno. V podstate jeden z tých dôvodov je práve aj to, že tá technológia, ktorú oni vyvíjali, bola naviazaná na nejakú technológiu z minulosti, čo tiež trošičku obmedzilo akoby parametre manevrovacie využitím nových technológií. Videli sme napríklad, že SpaceX v podstate do, dostal zakázku nákladné lode vyniesť v, nejakým, v roku 2004 a už koncom toho desaťročia už vynášal vlastne materiál. Dostal, že osobné lode alebo ľudí vyniesť v roku 2011, ak sa nemýlim, a už vynášal ľudí v 2018. S tým ale, že on mal iba základné nejaké hlavné parametre, bezpečnosť, efektívnosť a tak ďalej a na základe toho vlastne mohli oni sa prispôsobiť. Pri SLS tam došlo, ako som spomínal, k veľa zmenám. To znamená, niečo vývoj začal v roku 2000, potom niečo sa zrecykovalo v roku 2011, niečo sa zrecykovalo z raketoplánu a v podstate to nie je najelegantnejšie, to ako keď prerábate dom alebo vyrábate úplne nový dom. Mm -hmm. Niekedy je oveľa väčšie starosti je práve postavať to na tom staršom a brať do úvahy niektoré obmedzenia, ktoré to, tá mm -hmm. architektúra má. Dá sa povedať, že aj toto je možno uk ukážka toho, že tie súkromné spoločnosti dokážu fungovať efektívnejšie a rýchlejšie ako také. Lebo nás je obrovská organizácia o tom nedpochyb, s obrovskými prostriedkami. Ale predsa len e, zdá sa, že napríklad ten príklad SpaceX ukazuje, že dá sa to jedno, pomerne jednoducho spraviť aj pri s originálnymi riešeniami. No SLS je v podstate ešte ako keby relikt minulosti, keď hlavne NASA robila obrovské projekty a ona si ich riadila, vláda ich akože vláda v podstate mm -hmm. cez NASA ju riadi. E, NASA stále používa súkromný sektor, všetko, čo sa vyvíja, robí súkromný sektor. Ale ona v podstate má ako keby oveľa väčšie slovo pri tom rozhodovaní. No a to je taký akoby, trošku zastaralý systém, ktorý sa preklopil, ak sme si všimli, v roku 2015 alebo vlastne po 2010, kedy sa už dáva voľná ruka týmto e, firmám. No a v prípade SLS tá ešte stále akoby obeď toho staršieho prístupu, kde nás sa v podstate chce mať to hlavné slovo. Ako keby. Bude to fungovať? Podľa vás, teraz, teraz si myslím, akože je naozaj že len názor. Podľa mňa určite áno. Netuším, či sa podarí piatočný termín, čo máme po obede, v našom prípade večer, alebo pondelňajší, ale... E, podľa tých problémov, čo sme teraz videli, jedna sa naozaj o nejaké bežné problémy v minulosti, tie, že prvý raketoplán trvalo 6-7 krát bol odložený vôbec, aby mohol byť štart. Takže je práve, že lepšie, že odkladajú, musíme si počkať. No a uvidíme, toto je iba vlastne prvá fáza, že my sa bavíme minus 40 minút pred štartom, pretože si, že nás čaká po štarte ešte 42-41 dní. To znamená, to všetko ešte bude, uvidíme, čo sa všetko bude dať počas týchto 41 dní. No. To sa necháme prekvapiť, ale z toho, čo hovoríte, teda nie je to nič mimoriadné, že takéto veci. Stalo sa to aj v minulosti. Teraz ste spomínali ten raketoplán, že naozaj na poslednú chvíľu sa štart zruší. Určite áno, lebo práve havarie raket sú práve z dôvodu buď nejakého porušenia palivových nádrží alebo nejakého zlého napájania. Takže v podstate tu treba byť veľmi ostržitý a dávať pozor, aby to bolo čo najlepšom stave, keď to pôjde hore. Mne je to možno aj tým, že v súčasný svet je až príliš opatrný. Lebo niekde som čítal také porovnanie, že keby Apollo 11 malo štartovať v tých súčasných podmienkach, tak ho nepustia zo Zeme. Tam bolo toľko rizika, tak riskantné to bolo, že nikto by si to nezobral na tričko. No, je pravda napríklad, že počasie sa trošičku menej bralo do úvahy, hlavne čo sa týka nejakých tepelných mm. uh, vrstiev. Tam vieme práve nehoda, ak sa nemýlim, Columbia alebo Challengeru spôsobila. Myslím, že Challenger práve to, že niektoré parametre uh, ohľadom uh, teploty a mrazov sa nebrali do úvahy. Takže vtedy určite tiež nie. Takže tie povetonestné, po pardon, počasie yeah, po... <laughs> sa do úvahy až tak nebralo, a ako sa berie vlastne dnes. No a čo sa týka, čo sa týka iných typov testov, samozrejme oni nemali toľko senzorov, ktoré by im povedali, že nič nie je v poriadku. Mm -hmm. Ale ako náhle by oni vedeli nejakým jednoduchším senzorom zistiť, že niečo není ako má byť, tak by určite takéto misiu pozastavili. Treba si uvedomiť, že ak by, som, ak by, teraz táto raketa išla, napríklad mala vyštartovať a bola by nehoda, celý program by to pravdepodobne zastavil možno na 10 ročie, alebo by dokonca ho celý zrušilo. Uh, alebo by sa celý zrušil. Čo sme videli vlastne pri programe uh, raketoplánov napríklad pred zhruba 10 mm -hmm. rokmi. No tam je ďalšia vec aj, že ten program stál obrovské peniaze. Z, už doteraz. A to, tá raketa ešte nevyštartovala. Presne. Myslím, že to je zhruba nad 30 miliard dolárov, čo už je v dnešnom konkurze, kurze teda zhruba viac, viac ako 30 miliard, miliard eur. Mm. Takže v podstate jeden štár bude stáť zhruba na úrovni 10 miliard, čo je obrovské množstvo pri Apollo. To bolo samozrejme menej kvôli inflácii, ale uh, myslím, že je to porovnateľná suma. Mm. Zrejme aj preto je tento program dosť takým terčom aj kritiky, nielen zo, zo strany ja neviem, politikov treba ale aj uh, rôzni odborníci sa vyjadrujú na to, že je to dosť veľké mrhanie peniazmi. Uh, to je vlastne uho pohľadu. Uh, <laughs> se, se... že by sa to dalo lacnejšie urobiť. Tak, Dobre, tak, tak, to je, tak, to tak, Práve, tak, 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 použila dosť také rešt veľké reštrikcie na to, aby mohol niekto tú raketu postaviť. A to aj spôsobilo to napríklad, že nič z toho není recyklovateľné, recyklovateľné, v zmysle, že znova sa to použije. To je ďalšie zaujímavé, lebo všetko, súčasný vývoj všetok smeruje k viacnásobne použiteľné nosičom a toto bude Presne. jednorazovka, ktorá sa vyhodí. Presne, podobne to patí o vesmírnych lodiach, že to znamená, že napríklad SpaceX má kapsulu, vidíme ja aj v, v Austrálii, v Novom teda Novo Zélande tiež jedna firma chce recyklovať svoje raketové stupne alebo časť týchto stupňov. Na no to pri Artem mi se neplatí. Dokonca aj tie uh, bočné rakety, čo som spomínal, že sa zrecyklujú z éry raketoplánov, tie sme v minulosti vlastne z vody získavali späť. Tie pristávali na padákoch, ak sa nemieli no? áno, a použili sa opäť na ďalšiu misiu. Takže tu je to tak akoby krok späť v tejto technológii a preto je to trošku uh, taký varovný signál, či je to naozaj udržateľné, mm -hmm. keď sa se, máme podobnú... Mech, uh, nie Men, že mentalitu, ale podobné nastavenie toho, že koľko bude stať jedna misia, ako bolo vlastne v tých 60 rokoch. A ak si dobre pamätáte, mala byť aj misia Apollo 18 a ďalšie po nej, len tie náklady už boli tak vysoké, že opäť politikov aj obyvateľstvo už vlastne tá cena nestala za to a vlastne Apple 18 na poslednú chvíľu zrušili. A, už ich to prestalo baviť. Presne. Mm, presne. a v prípade Artemisov, ak budú narastať, alebo tieto náklady budú takéto obrovské, samozrejme tam je zakomponovaný aj vývoj, takže to nemôžeme zase tak zjednodušiť, ale ak budú zadržať vysoko, tak tým pádom ten Artemis bude mať problém sám seba uživiť. No a Artemis ale nie je len mesiac. To by malo potom výhľadovo ďaleko do budúcnosti spokračovať až k Marsu. No celá myšlienka je v podstate prvý tvoriť infraštruktúru k mesiacu, okolo mesiaca a na mesiaci mm -hmm. a ideálne dokázať tam udržať človeka dlhodobejšie a potom následne robiť aj ťažbu tam ťažbu či už vody, ktoré by sme mali, by sme mali palivo a po prípade voda na užitkové, ako užitková voda by sa využila pre posádku. Zároveň by sa ťažké kovy mohli ťažiť, Kto, ktoré by už mohlo, takéto ťažba by mohla priniesť už nejaké tržby, respektíve vytvoriť ekonomiku okolo mesiaca a tým pádom by ho urobilo takéto lety dlhodobo udržateľné. až tedy by malo zmysel rozprávať o Marse, mm -hmm. lebo už budete mať nejakú základňu, demonstrujete, že dá sa vytvoriť aj mimozem ekonomický systém, čo vlastne teraz sa už deje okolo blízkom okolí Zeme, tak vtedy v podstate už by mohol mať zelenú aj Mars. Ale predtým, ako nedokážeme dobiť mesiac, nemá zmysel asi o Marse hovoriť ani technologicky, myslím, ale nie o prežití človeka vôbec na cudzom telese. čo súkromní konkurenti? Ty, sa, ty, si z toho nejak ťažkú hlavu nerobia, že mesiac ideme na Mars, hotovo. Teraz narážam na Ilona Maska napríklad. Ano, no, samozrejme, <laughs> rozumiem. Uh, áno, uh, Elon Musk teda oficiálne má takúto víziu, neviem, či to je realistické. Uh, z môjho pohľadu je to skôr uh, ako keby O predajnosti. Znie to dobre, ako náhle ľudia rozprávajú o tom, že pôjdeme na Mars, bavia sa o raketách. V minulosti neviem, či si pamätáte, prišiel Falcon 9 Heavy. Vtedy sa tiež spálo o kontexte, že to je raketa, ktorá pomôže človeka do na mesiac Mars. To nebola pravda. Ten hmm. heavy reálne sa nikdy na to nevyužil a nevyužije, využíva sa na veľké satelity na geostacionárnu dráhu. Ale tá reklama okolo toho, keď sa to dávalo do kontextu toho Marsu, dosť pomohla práve opäť zatraktívniť celú firmu pred pohľadom verejnosti, ktorá je veľmi dôležitá práve na to rozhodovanie. Čiže to marketing. Podľa náro... Áno, názor je to marketing, lebo my vo vesmíre vieme prežiť maximálne rok a to 400 km, 450 km nad Zemou. Nič iné sme nedemonstrovali posledných 50 rokov. Mm. A tvrdiť, že vieme ísť na, na Mars, čo trvá vlastne 9 mesiacov, dajme tomu zhruba, uh, pristať tam, chvíľku tam pobudnúť, opäť musíte byť veľmi dlho, aby bolo správne okno, aby ste mohli vlastne letieť späť na Zem a potom letieť späť, co bavíme o rokoch, a my nemáme ani vystrenovaných ľudí vôbec na to, netušíme, čo sa môže stať technologicky, ochrana tela vôbec, biológia. Máme testy z okolia Zeme, ale to nie je dostatok na to, aby ste mohli robiť trojštvoročný mm -hmm. výlet na Mars. Na to všetko práve pomôže mesiac. A to bude pomaly, pomaly, pomaly proces, lebo mesiac vyzerá, že s celým tým postupom, kedy tam už mohla byť ekonomika, je najskôr asi 2040. Právodne. No tak to vyzerá dosť depresívne, no, ale vráťme sa ešte k, súčasným, k súčasnosti. Keď sme načali SpaceX, um, oni tiež niečo špekulujú s nejakou velikánskou raketou momentálne v týchto dňoch. V Takzvaná... týchto dňoch, týchto týždňoch by som to povedal, lebo tam stále na tej ich základne v Texase prevážajú hore-dolu velikánske, velikánske kusy raket, tiež majú niečo za lobom. Áno, jedná sa o tzv. Starship raketu. Mm -hmm. A opäť, áno, ona mala práve slúžiť na viacero účelov. Má byť turistická, na vyniesenie na do blízkeho okolia Zeme, potom by mala slúžiť aj vlastne na Mars, aby sa šlo tam a späť. No a zároveň e, dostala nedávno aj táto firma, respektíve dávnejšie, zakázku od NASA, aby pripravila pristávací modul na Mesiaci, ktorý umožní pristať, ale aj odletieť práve Artemis. Ani nemyslím 3, ale po Artemis 3, 3 ak sa nemýlim, tie ďalšie. Mm -hmm. e, myslím, že aj Artemis 3 tam má tiež späť. To... Vlastne, je už vlastne v Artemis 3, ktorá by mala byť v 2025 Takže ona v podstate chce, myslím, z časti tu starší zrecyklovať práve aj na tento účel. Takže má vlastne ako keby motiváciu aj v rámci tej NASA, ale oficiálne oni práve, ako ste spomínali, mieria práve na ten Mars. Ale jeden z tých úkonov, čo oni vlastne urobili, je, že áno, začali vývoj veľké rakety, ktorá spĺňa z časti parametra na to, aby mohla ísť na mesiac. Tým pádom, ak sa uchádzajú zakázky NASA, sú veľmi dobrým kandidátom, lebo už vedia niečo demonstrovať, že tá technológia je relatívne vysoká, technologický level vysoký. No mm, ale na by NASA nepredbehli že tam prištarujú skôr ako oni. Uh, mohli byť, ale uh, súkromný sektor nemá na to potenciál ekonomický, aby sa mu to oplatilo. Aha. Oni musia spolupracovať s nejakou veľkou vládou, aby vôbec sa oplatilo tam ísť, tam a späť. Uh -huh. Takže e, títo hráči si vlastne uvedomujú, že bez NASA to vlastne nepôjde a NASA si uvedomuje, že práve s tým súkromným sektorom to bude lacnejšie. Mm. Takže mala by byť eventuálne taká dobrá symbióza. Jasné. Nimi. No doteraz sme preberali rakety, ale asi najpodstatnejšie je to, čo je na vrchole tej rakety, kde, kde jedného dňa budú ľudia. V tomto prípade sa to volá Orion, zatiaľ by to malo letieť prázdne. Čo to je za loď? On... Vyzerá inak, že skáčem vám do reči, vyzerá ako Apollo svojho času. Tvar má veľmi podobný. Áno, ten tvar v podstate trošičku aj Dragon od SpaceX má podobný cylindrický, len A v podstate tento tvar je ideálny hlavne pri vstupe do atmosféry. My ho často používame napríklad, keď sú aj misie k asteroidom, ktoré sa vrátia so vzorkou, tak vtedy v podstate aerodynamicky a aj zároveň s tepelným štítom, a chcete chrániť ten druhú čas lode, vlastne, tú hlavnú časť lode, tak je vlastne najideálnejší a sa ako vlastne optim Takže preto pri ňom aj NASA ostala, podobne ako to bolo pri Apollo. No a v podstate je to relatívne veľká loď, ktorá dokáže pojmuť asi 6 ľudí dokopy, pojať, pardon, poňať 6 ľudí, pričom ale najbližšie, keď pôjdeme hore, pôjdu asi iba 4, ak sa nemýlim. V podstate dokáže udržať pri živote ľudí zhruba až 3 týždne dokáže dať podporu života. To znamená, myslíme vzduch, vodu, potraviny, to znamená v podstate materiál všetok, čo má so sebou, dokáže človeka v podstate podporiť tie tri týždne, čo je ideálne na cesty mesiac, ktoré by mali trvať cesta týždeň, pobyt okolo zhruba týždeň a cesta späť opäť ďalší týždeň. Takže máme také pekné tri týždne. Práve tá podpora života je zaujímavá, lebo teda Orion je samotný ten kúžel na vrchu a za tým je taký valec, ktorý sa volá, že Európsky servisný modul. A on by mal poskytovať tú podporu a to je dielo Európskej vesmírnej agentúry a Európskeho priemyslu. E, presne tak. Ono v podstate, ako je ten cylinder, tak pod ním je vlastne ten servisný modul a on bude podporovať celý čas až na mesiac a späť a tesne pred zhrodením do atmosféry sa vlastne odpojí od Orionu. Bol vyvinutý, myslím, Európskou Airbus Defense firmou, čo je jeden z najvyšších priemyselných hráčov, v podstate niečo ako analog Boeingu v mm -hmm. Spojených štátoch. A je to veľká, silná kontribúcia Európskej vesmírnej agentúry a vesmírneho priemyslu vlastne do celej tejto uh, misie celkovo, do Artemis programu. A Európa tým vlastne dúfa, že si rezervovala miesto pre svojich astronautov do budúcna a samozrejme do celom programe už môže byť asociovaná aj ona. A súčas v budúcnosti samozrejme dúfame, že budeme mať aj vlastné moduly v tej tzv. getaway stanici, ktorá bude obiehať okolo mesiaca a bude slúžiť ako prenosná stanica, prestupná, pardon, medzi práve letmi Zeme mesiac a mesiac mm -hmm. povrch. No, k tomu sa dostaneme možno niekedy na budúce, keď sa tá misia už naozaj odlepí od zeme a naozaj sa to začne odvíjať takým smerom, akým sa to má. Kedy sú teda naplánované najbližšie teda možné štarty Artemis 1? No, ako to je? Máme vlastne v piatok, to 2, 2. septembra, po obede by to malo byť a takisto v pondelok po obede. Jedna sa o dvojhodinové okná, kedy vlastne ona môže vyštartovať, kvôli tomu, že tá trajektória, ak ona vyštartuje v tom období, e, bude stále osvetlená slnkom a tým pádom bude vlastne celá misia napájaná slnečným členič, žarením, čo vlastne je vlastne nevyhnutná podmienka. E, plus samozrejme budeme ju môcť sledovať lepšie, vďaka tomu. No a e, teraz inžinieri v podstate majú 3 dni ale no, zhruba, aby vlastne vyhodnotili, aby mohli dať zelenú, dajme tomu vo štvrtok, e, celému týmu, ktorý to vlastne spúšťa, že vlastne môžu začať naplňať nádrže. A to no. vlastne sa ukáže v štvrtok. No predpokladám, že teda nemajú naozaj veľmi časy takto posedieť a porozprávať, teda, že tam musia mať veľmi dusnú atmosféru, Presne. teraz aby to všetko celé stihli. Tak pevne verím, že toho druhého sa to podarí a v piato, či v pondelok 5. sa porozprávame opäť tento raz už o tom, akým spôsobom tá misia napreduje a kam miery a čo je vlastne jej cieľom. Zatiaľ ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Dovinia.